Dobre. Dobrý deň, veľmi pekne vám ďakujeme, že ste prišli na druhú tlačovú konferenciu strany v registrácii, ktorá sa volá Jablko. Za mnou vidíte množstvo krabíc, ktoré majú názvy slovenských regiónov. Všade tam sme zbierali podpisy pod vznik strany Jablko. Podporili nás ľudia takmer z každého kúta Slovenska a my si to veľmi vážime. Za každý jeden podpis sa chceme veľmi pekne poďakovať. To, že sme vyzbierali tých viac ako 10 tisíc podpisov, nás samozrejme veľmi výrazným spôsobom posunie v tom procese registrácie strany Jablko. A, tie podpisy sme vyzbierali skôr, ako sme pôvodne predpokladali. Ten pôvodný predpoklad bol, že odnesieme podpisy na ministerstvo vnútra na kontrolu niekedy v polovici mája, tak aby sme stihli do 2. júla odozdať kandidátne listiny ale stane sa tak skôr, zhruba o mesiac. Tie podpisy odnesieme v polovici apríla a to kvôli tomu, že ešte stále nám naši podporovatelia z regiónov hlásia, že majú väčšie množstvo podpisov k dispozícii, ktoré si chceme vyzdvihnúť. Hovoríme o tisíckach ďalších podpisov. To znamená, že spolu s týmito podpismi niekedy v polovici apríla získame naozaj že veľmi veľkú e, rezervu na to, aby sme mohli spokojným svedomím odniesť tie podpisy na ministerstvo vnútra, aby sme určite splnili tú zákonom stanovenú podmienku mať 10 tisíc platných podpisov na tých podpisových hárkoch. V tejto chvíli vám viac o zbere podpisov povie Ivan Lacho. Ivan Lacho je generálnym manažérom strany Jablko. Od začiatku mal na starosti koordináciu zberu podpisov a samozrejme aj následnú registráciu strany. Ivan Lacho je človek, ktorý má za sebou v živote množstvo úspešných projektov a v tejto chvíli vám povie, čo všetko sa nám udialo, na čo všetko sme prišli počas toho, ako sme počas tých uplynulých mesiacov zbierali podpisy na Slovensku. Ivan. Dobrý deň. Ďakujem, Lucia, za slovo. Vážené dámy a vážení páni. Začiatkom 90. rokov sme dva kamaráti založili spoločnosť, ktorá sa stala najväčším nezávislým distribútorom, filmovým distribútorom v Čechách a na Slovensku. Intersonik uvádza z ľudovelo. Preto som sa pridal k Jablku, pretože chcem vytvoriť podobne úspešný projekt, ktorý ľuďom prináša pohodu. Slovensko je plné šikovných ľudí. Mnohí k nám spontáne sa pridávajú. Už máme viac ako 140 dobrovoľníkov, stovky kontaktov a budujeme stranické štruktúry. Je úžasné vidieť mladých ľudí so skúsenosťami zo zahraničia ktorí sa nám ozývajú, ale aj odborníkov, ktorých budeme postupne predstavovať na tlačovkách spolu s našim programom. Vážené dámy, vážení páni, do dnešného dňa sme vyzbierali viac ako 10 tisíc podpisov a zbierame ďalej. Sme teda o krok bližšie k úspešnej registrácii strany Jablko. Chcel by som v tejto chvíli poďakovať každému jednému človeku, ktorý nás svojim podpisom podporil prosím, nezabúdajme, že pre mnohých ľudí je to zároveň vyjadrením odvahy. Podpis je veľmi osobná vec a dať podpis na hárok cudziemu človeku chce skutočne veľa odvahy a vôle zmeniť aktuálne pomery na Slovensku. Stretli sme tisíce z vás a s každým sme sa rozprávali. Dostali sme veľa pozitívnych a konštruktívnych odpovedí a podpory. Veľa z vás nám prislobilo hlas vo voľbách čo nás teší, pretože tým už máme prvých voličov na našej strane. A to nás posúva vpred. Ľudia na ulici nám hovoria, že tu máme 50 politických strán. Aj tak nemajú koho voliť. Hovoria nám, čo im vadí, čo im lezie na nervy, čo máme na sebe zmeniť a čo politikom chýba. Stále však vidieť, že Slovákom na krajine záleží. Chcem všetkých ľudí vyzvať, aby to nevzdávali. Dziękuję za pozorność. Veľmi pekne ďakujem Ivanovi Lachovi, nášmu generálnemu manažerovi. Viete, že tým ďalším krokom, preto aby sme vznikli, bude ustanovujúci snem strany Jablko. V týchto, v týchto dňoch sa sústredujeme aj na prípravu ustanovujúceho snemu. Ten by sa mal konať niekedy v polovici mája. Tým základným dokumentom, ktorý musíme na tomto ustanovujúcom sneme schváliť, sú samozrejme stanoví strany, ale my to v tejto chvíli považujeme za formalitu. To, čo považuje za kľúčový dokument strany Jablko a každého jedného budúceho člena strany Jablko je manifest člena strany Jablko, ktorého podpis a osvojenie si všetkých jeho bodov bude podmien podmienkou na vstup do strany Jablko. Dovolte mi, aby som vám v tejto chvíli manifest člena strany Jablko predstavila. My, členovia politickej strany Jablko, veríme že politici majú slúžiť ľuďom a nie naopak. Sme presvedčení, že neklamať a nekradnúť v 21. storočí nestačí. Že nespolupracovať s extrémistami je samozrejmosť. Že slušnosť ľudí vo verejných funkciách, ich schopnosť ospravedlniť sa za chyby a vyvodenie z odpovednosti je prirodzenosť že krajina, ktorej jediná vízia momentálne je plán obnovy, je stratená. Že bez chýbajúcej kontinuity sa nedopracujeme k naplňaniu dlhodobých reformných cieľov. Sme presvedčení, že na politikov je nutné začať klásť tie najvyššie morálne zásady a nebojíme sa začať od seba. Preto sme pripravili manifest člena strany Jablko. Manifest, ktorý podpíše každý jeden člen našej politickej strany a bude pre nás všetkých záväzný. Manifest, ktorého porušenie sa chápe ako podnet na konanie voči členovi strany Jablko a môže viesť k jeho vylúčeniu. Manifest má 10 bodov. Poprvé, odmietame vytváranie právnej neistoty. Uvedomujeme si, že ústava Slovenskej republiky nie je recept na tortu. Je to najvyšší právny rámec nášho štátu. Zavezujeme sa novelizovať ústavu iba v prípade podpory naprieč celým politickým spektrom. Nebudeme zneužívať pozmenujúce a doplňujúce návrhy zákonov na obchádzanie verejnej diskusie. Naše poslanecké návrhy zákonov preto prejdú verejným a medzirezortným pripomienkovaním a budú doložené faktami, dátami a pedantne spracovanými doložkami vplyvov. Po druhé, koniec papalážstva. Maják limuzíny nemá slúžiť na obchádzanie dopravnej zápchy. Šofér limuzíny nemá čo vyberať zo škôlky detí politikov. A politik má slúžiť občanom, neuviaznúť v akváriu oddelenom od spoločnosti, ktoré z jednej strany definuje limuzína a ochranka a z druhej ministerská kancelária. V prípade zvolenia do výkonnej funkcie sa bezodkladne zriekneme papalážských výsad, ktoré nepatria do 21. storočia, ako limuzíny, šoféra a ochranky. Tieto výsady majú patriť len trom najvyšším ústavným činiteľom a politikom v ohrození života alebo zdravia. Ak je toto možné v zahraničí, v západných krajinách, nie je dôvod, aby to nebolo možné aj u nás. Pri tomto bode vám chcem len pripomenúť, že ako podpredsednička parlamentu som bola prvá a jediná, ktorá som sa zriekla aj limuzíny, aj ochranky, aj šofera. To znamená, že možné to je už dnes. Po tretie, príspevok od štátu. Väčšinu príspevku za voľby pre politické strany venujeme tvorbe kvalitných politík. Investujeme ho do odborníkov, do think tankov a na tvorbu poctivej legislatívy. Nie na marketingové kampane a na billboardy. Ide o verejné prostriedky, ktoré sa majú občanom vrátiť ako investícia do spoločnosti. A zodpovednosť za verejné financie začína práve tu. Po štvrté verejný priestor. Uvedomujeme si, že verejný priestor patrí nám všetkým a preto k nemu budeme prístupovať zodpovedne. Ako členovia strany Jablko sa nezapojíme do billboardovej kampane, lebo sme presvedčení, že neeko, neekolo, neekologický že neekologický vizuálny smog nepatrí do kampaní moderných politikov 21. storočia odmietame nevkusné znečisťovanie našich obcí, miest a ulic a nevyžiadané prenasledovanie občanov pri prechádzkach s rodinami. Po piaté, slušnosť. Ako členovia strany Jablko budeme viesť slušnú a vecnú diskusiu a narábať s rozumnými argumentmi. Nebudeme znižovať dôveru v štát riešením sporov pred kamerami alebo na sociálnych sieťach. Budeme prinášať politickú kultúru, ako sa od moderných a zodpovedných politikov právom očakáva. Nebudeme používať vulgarizmy a zneužívať svoje mediálne postavenie, alebo šíriť dezinformácie a hoaxy vo verejnom priestore vrátane sociálnych sietí. Po šieste, obmedzenie moci. Uvedomujeme si, že moc je nebezpečná a demokracia je krehká. V prípade zvolenia za predsedu alebo predsedničku strany nezotrváme vo funkcii viac ako dve volebné obdobia. Odmietame predsedov na desiatky rokov, ktorí spôsobujú stagnáciu nielen vo vlastných stranách, ale aj v krajine. Po siedme. Zodpovednosť k voľbám. Uvedomujeme si všetky riziká nadchádzajúcich volieb, a preto k voľbám pristúpime zodpovedne a záujem krajiny povýšime nad naše osobné záujmy. Ako členovia strany Jablko vo voľbách nenecháme prepadnúť ani jeden jediný hlas. Pokiaľ nebudeme mať reálnu šancu na úspech vo voľbách, spojíme sa s inou stranou alebo z volieb odstúpime. Po 8. Osobnostná zrelosť v politike psychickú spôsobilosť. Očakávame od držiteľov strelných zbraní, od vodičov autobusov, aj od taxikárov. Ale nie od ľudí, ktorí majú viesť našu krajinu. Ako členovia strany Jablko absolvujeme kurzy na citlivenie politikov voči duševným problémom v spoločnosti, ktorá čeli mnohým krízam. Zároveň sa zavezujeme absolvovať testy osobnostnej zrelosti a osobnostných predpokladov navrhnuté odborníkmi, lebo sme presvedčení, že pre krajinu a jej občanov je nebezpečné, ak do verejných funkcií vstupujú ľudia bez osobnostnej zrelosti. Odmietame populizmus a lacný marketing a preto nejdeme teraz vyzývať ostatných politikov, aby sa k nám pridali. My chceme ísť príkladom a preto začíname od seba. Pretože veríme, že na politikov musíme začať mať tie najvyššie požiadavky. Po deviate. Prozápadné smerovanie a ochrana demokracie. Ako členovia strany Jablko sa hlásime k demokratickej spoločnosti, ktorá je súčasťou európskych a medzinárodných štruktúr a spoločenstiev. Vrátane Európskej únie, NATO, OSN a iných. Budeme strážiť demokratické princípy a zásady, a to ako v európskom, tak aj v domácom priestore. Hlásime sa k ochrane všetkých pilierov demokracie a právneho štátu, a to vrátanie nezávislej žurnalistiky a novinárov. Na novinárov za žiadnych okolností nebudeme útočiť, nebudeme znevažovať ich postavenie a nebudeme podnecovať nenávisť k ním. Po desiate. Kontinuita. Ako členovia strany Jablko si uvedomujeme, že hon na občanov a ich hlasy cez populistické, egoistické a nepremyslené návrhy politikov musí skončiť. Krajina potrebuje kontinuitu reforiem. Budeme podporovať pokračovanie dlhodobých a kvalitných projektov a to bez ohľadu na to, či ich navrhol politický konkurent. Kontinuitu a kvalitu budeme podporovať aj pri chode inštitúcií, pri ich personálnom obsadení a pri ich riadení, aby sme sa tak približovali k naplňaniu dlhodobých cieľov a vízií. Tieto zásady tvoria základ nášho fungovania v strane. Toto je naša vízia slušnej politiky. A tieto princípy sú pre nás záväzné. Veríme, že týmto spôsobom môžeme napraviť frustráciu v spoločnosti s politikou a pripomenúť verejnosti, že politiku chápame ako službu občanov a nie ako aroganciu moci. Ďakujeme. Teraz mi dovolte, aby som nerozprávala tak veľmi dlho iba ja, aby som predstavila ďalšieho člena, ešte zatiaľ v úvodzovkách strany Jablko, je ním Peter Mrázik. Predstavujem ho preto, lebo Peter Mrázik okrem iného je našim rekordérom v zbere podpisov. On úplne sám vyzbieral viac ako 600 podpisov od občanov. A asi nie je náhoda, že je to náš odborník na sociálny dialog a na vyjednávanie, pretože mal on v tých uliciach naozaj veľké úspechy, keď zastavoval ľudí. Roky pôsobil ako hlavný zástupca zamestnancov o viacerých strategicky dôležitých zamestnávateľov, kde dosiahol viaceré úspechy a momentálne je okrem iného aj aktívnym otcom na rodičovskej dovolenke a veľmi citlivo aj cez svoje deti vníma, že Slovensko potrebuje pomoc. Takže, Peter, nech sa páči. Ďakujem za krásne uvedenie. Záleží vám na tom, v akej krajine budete vychovávať svoje deti? Mne určite áno. Majme preto väčšie požiadavky na politikov. Či sa to týka už ich odborných zručností, povahových vlastností alebo celkových kultúrnosti. V jablku sme si na štandard nastavili vyššie. Môžem týmto deklarovať, že každý jeden človek, čo stojí za mnou, bude dodržiavať to, že nebude obchádzať legislatívny proces, že nebudeme využívať žiadne legislatívne skratky a pozmenovacie návrhy. Je to pre nás otázka slušnosti a transparentnosti voči občanom. Chceme prinášať kvalitnú legislatívu, ktorá zaručí, že naša legislatíva bude stabilná a že bude prinášať právnu istotu. Zákony preto budeme príjmať v riadnom legislatívnom procese. Súčasťou tohto procesu je aj sociálny dialog. Poskytuje nám možnosť pracovať s odbornými názormi a argumentami všetkých zúčastnených strán. Tvorba zákonov na úrovni sociálnych partnerov prinesie odolné a konštruktívne riešenia vďaka ktorým dosiahneme stabilitu a prosperitu našej krajiny. Zároveň prispieje aj k oživeniu občianskej spoločnosti, o ktorej nám tu politici dlhé roky rozprávajú, no bohužiaľ veľa pre ňu nespravili. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem Petrovi a už sa blížime k záveru. Ak dovolíte, aby ja som len zosumarizovala to, o čom sme teraz hovorili do nejakej časovej osy. Takže niekedy v polovici apríla odovzdáme oveľa viac ako 10 tisíc podpisov. My rátame, že by ich mohlo byť do 15 tisíc. Nasledovať bude snem, o, ktorým, o ktorom vás samozrejme budeme informovať, pretože toto je dôležitý medzník v tom našom fungovaní a pri tom našom vzniku. Zároveň každé dva týždne by sme vám potom na nejakom neformálnom stretnutí, na nejakých jablkových raňajkách chceli predstaviť naše hlavné programové témy, ktoré sme už načutili na našej prvej tlačovke, takže už máte aké také predstavy o tých našich programových tézach, ktoré sú momentálne už oveľa viac prepracovanejšie. Takže chceli by sme vám predstavovať jednotlivé témy z nášho programu a jednotlivých odborníkov, tak aby ste v kúde mali čas spoznať aj nové tváre z jablka a detálne prebrať to, čo chceme komunikovať v kampani. V tejto chvíli vám teda veľmi pekne ďakujem za pozornosť pri tej oficiálnej časti a teraz samozrejme je priestor na akékoľvek vaše otázky. Nech sa páči. Viete čo, zatiaľ to máme len tak pracovne nastavené zhruba do tej polovici mája. Ono to veľmi súvisí samozrejme s tým časom, ktorý akože je neúprosný a stále sa zdá vzhľadom na to, čo stvára súčasná vláda, že toho času je veľmi veľa ešte do tých volieb sa môže všeličo napáchať. Z opačného po pohľadu vznikajúceho subjektu je toho času pomerne málo. To znamená, že zhruba polovica mája bude tak, takéto memento, kedy sa uh, zamyslíme nad tým, kde asi preferenčne stojíme v tých prieskumoch, zvážime úplne reálne s nohami na zemi uh, naše možnosti. Uh, tá Prvá možnosť je samozrejme rokovať s nejakými ďalšími subjektmi o tom spájaní. Ten, ten pohyb je veľmi dynamický na tom politickom spektri, takže toto bude určite naša prvá voľba. Ale ak by to pred tými voľbami vyzeralo tak, že jednoducho nebudeme mať ten výtlak. Tak uh, aj toto, že to hovoríme pred vami, takto verejne. Uh, verte to vážne, že sme, sme schopní uh, pristúpiť aj k tomu, že by sme sa z volieb nakoniec uh, stiahli a odporúčili voliť nejakú stranu z politického spektra. Ešte uh, Momentálne by som povedala, že sa to nachádza v takom nejakom vákuu. Žiadne nejaké väčšie posuny sa, sa neudiali, o ktorých by sme vás mali informovať. A mne to niekedy to spájanie prichádza, prípada ako taká telenovela, že podľa mňa to aj dosť uráža voličov, že tu sa stále bavíme, že, že kto s kým, hej, ale veľmi málo sa bavíme o tých programových nejakých prienikoch a o tom, čo nás spája v rámci tých refóriem, ktoré napríklad tá krajina potrebuje a my sme od začiatku viedli tie rokovania s tým, že sme sa snažili rozprávať o tom, že čo je pre nás dôležité z pohľadu toho programu, čo je dôležité pre, pre krajinu tak, že úplne konkrétne sme hľadali spojencov napríklad pri tej štruktúralnej reforme regiónov a v tomto mienime pokračovať. To znamená, pre nás je oveľa dôležitejšie, ako kto s kým, že prečo sa ideme spájať a na akom programovom základe. No, neviem, asi by som robila ramena, ktoré mi neprináležia momentálne, keby som sa tvárila, že my budeme rozdávať tie pozvánky, akože tá komunikácia prebieha neustále. Ja som to hovorila aj otvorene, že som sa stretla aj s premiérom Hegerom, ktorý medzičasom založil teda demokratov. Bolo to ešte predtým, ako ich založil, ale teda už mal nejakú predstavu. Bavili sme sa o tom, že spojenie s Jabokom by bola jedna z možností. Uh, bol to rozhovor, by som povedal, najkonkrétnejší asi, lebo tam sme preberali aj tie programové mm, tézy, ktoré by nás mali spájať, ktoré sú pre nás dôležité. Ja som tam teda veľmi výrazne hovorila o tej štruktúralnej reforme regionov, uh, na čo on nenamietal. Bavili sme sa o červených líniách, to znamená, že uh, s kým určite nie je uh, spolupráca, s kým, s kým pripúšťame tú spoluprácu. Uh, takže tam by som povedala, že sme sa dosta dopracovali akože asi najďalej, Uh, ale zároveň sme sa nedopracovali k nejakej konkrétnej dohode. Uh, tie rokovanie prebiehali uh, pôvodne a opakovane, uh, aj napríklad z ODS uh, pána generála Macka. Stretla som sa aj s Mikulášom Zurindom, ale žiadne z tých stretnutí neviedlo k nejakému uh, konkrétnemu, uh, nejakým, nejakej konkrétnej predstave toho, akým spôsobom by k tomu spojeniu malo dôjsť a kedy. Uh, myslím, že to bolo na stretnutí, s premiérom Hegerom, tam, kedy padol aj taký časový rámec, že ak by malo dôjsť k nejakému posunu, tak by to bolo asi v priebehu júna, predpokladám. Úplne logicky, lebo 2. júla sa odovzdávajú kandidátky. Áno, to, že sme sa nestretli, neznamená, že sme neboli v kontakte a mala som z toho vyslovene dobrý pocit. Takže ako bola to, bola to slušná debata, asi, asi najvecnejšia z tých všetkých stretnutí, takže predpokladám, že v nejaký čas na to môžeme nadviazať. No my to máme vysporiadané, my to máme aj v tom manifeste, ako som vám povedala, že uh, my sme pripravení na aj takýto scenár, to znamená, pokiaľ by to vyzeralo v prieskumoch, a my by sme išli teraz samostatne, pokiaľ by to vyzeralo v prieskumoch, že uh, zapohybujeme niekde na troch percentách, nám nejde o príspevok od štátu. My sa, my sa veľmi radi vzdáme tých peňazí v prospech toho, aby tie hlasy jednoducho neprepadli. To znamená, že za nás, za Jablko, vám viem dať takýto záväzok, že takýto scenár sa v prípade jednoducho nemôže stať, pretože my sme pripravení na tú krajnú možnosť že sa jednoducho vzdáme účasti vo voľbách, ak by to vyzeralo tak, že hlasy našich voličov by mohli byť tie, ktoré by prepadli. Je to veľmi nebezpečné pre krajinu a preto nám naozaj v tomto nejde o nejaké osobné záujmy alebo o nejaký egoizmus. Ak sa pýtate na to, že by sme sa stali súčasťou subjektu, ktorý by nadalej osciloval na tej hranici 5 tak to si povedzme na rovinu, že takéto spájanie asi potom nemá veľmi význam, hej? že to už potom radšej ponesieme to bremeno tej zodpovednosti my a urobíme to, na čo sme pripravení, hej, to znamená približiť sa aj k tomu krajnému scenáru, ale spojiť sa s niekým, ak ten súčet potom nemá dať oveľa vyššie per percento ako, ako 5%, nemá zmysel. Tak môžem to urobiť pokojne aj z tohto miesta. Uh, áno, môžem to robiť aj pokojne aj z tohto miesta. Myslíme si, že celý ten náš manifest je proste postavený tak, že je hodný nasledovania. Zároveň k takémuto niečomu nechceme vyzývať, lebo to by bol veľmi lacný populizmus, podľa mňa aj vo vašich očiach. Ale pokiaľ ide o to byť pripravený urobiť uh, tú krajnú možnosť, to znamená vzdať sa účasti na voľbách, ja si nemyslím, že na to treba nejak špeciálne vyzývať, to by mala byť povinnosť každého jedného politika, ktorý sa chce uchádzať o tú dôveru vo voľbách. Jednoducho treba byť realista a treba sa pozrieť na to, že čo nás čaká, ak tie hlasy tých demokratických voličov alebo voličov demokratických strán vo voľbách prepadnú. Čaká nás katastrofa. To dnes sa z mnohých rebríčkov hodnotiacich v rámci Európskej únie zdá, že my už ani nemôžeme klesnúť hlbšie. To každý deň, by som povedala, nás presvieča na tej našej domácej scéne o tom opaku, že vždy sa dá to dno nejakým spôsobom preraziť. Ale to, keď niekto uprednostní vlastný egoizmus a vlastné ego a nejaké, nejaké proste vlastné vízie o tom svojom politickom pôsobení na, na slovenskej politickej scéne pred tým, čo potrebuje táto krajina, tak to už ani neviem nazvať akože príslušným pomenovaním, pretože to potom nech si tí ľudia nehovoria, že sú zodpovední politici alebo že sú vôbec politici, lebo Uh, tu si musíme naozaj povedať, že z tých prieskumov vyplýva, že tá vláda po tom 30. septembri naozaj môže byť uh, zložená z extrémistov, či už ľavicových alebo pravicových, a to túto krajinu stiahne na, na absolútne dno. A ja pevne verím, že nikto z tých, ktorí si hovoria, že zodpovední politici alebo, alebo politici toho demokratického spektra proste nič takéto nebudú riskovať. To by bolo vrcholne nezodpovedné. No, veľmi rada by som vám odpovedala priamo na túto otázku, ale, ale to by som si ako veľmi vymýšľala, lebo ja, ja teraz neviem. Úprimne vám poviem, že na túto vašu otázku neviem teraz odpovedať, pretože uh, pre mňa aj napríklad demokrati sa predstavili veľmi málo. To, že sú tam ministri, ktorí sú súčasťou ešte dnes teda dosluhujúcej vlády, ako to má výpovednú hodnotu? Keď dnes uh, ministri napríklad hovoria, že oni majú víziu. Oni majú víziu, ktorú chcú naplňať po 30. septembri. Ja sa pýtam, že prečo to nenaplňali doteraz? Uh, ja viem o nich veľmi málo. My sme sa naozaj snažili aj, aj túto tlačovku, aj tú tlačovku predtým urobiť tak, že vás nebudeme unavovať do nekonečná tými politickými floskulami, dne, ktoré dnes rytmicky opakujú prakticky všetci. Akože snažili sme sa k tomu pristúpiť tak, že to niekam posunieme, tú debatu. Dnes sa to snažíme urobiť na základe toho manifestu, ale ja som nič takéto konkrétne alebo hmatateľné, čo by mi prezradilo viacej o DNA tých strán, nezoznamenala uh, pri tých subjektoch, ktoré sú novovznikajúce. Ja viem, čo očakávať od Sasky, lebo som tam bola 12 rokov. Úprimne vám poviem, že neviem, či by to bola dnes Saska, ktorú by som odporúčila voliť. Ale to neznamená, že ak by došlo k tomu krajnému riešeniu pre nás, že by sme sa vzdali účasti na voľbách, že dva dny pred tým 30. septembrom to nebude práve saska, ktorú budeme odporúčať. Hej? Dnes to tak nevyzerá, ale je dosť možné, že, že tým vývojom, ktorý nejaký predpokladám bude, že sa začnú viacej definovať tie subjekty ako napríklad modrí alebo, alebo demokrati tak ak tam dojde k nejakému posunu, tak proste viem si predstaviť, že, že podporíme kohokoľvek. Ale zatiaľ vám to neviem zodpovedne povedať, lebo oni sú pre mňa nečitateľní, že čo vlastne chcú. To, že chcú ochraňovať demokraciu, to je pekné. Všetci chceme svetový mier. Ale treba povedať, ako k tomu pristúpiť. to je veľmi hypotetická otázka pre mňa špecificky, lebo ja som s pánom Korčokom sedela a uh, to jeho odmietnutie ďalšieho vstupu do politiky bolo tak definitívne, že pokiaľ bolo, pokiaľ bolo úprimné, tak ako, um, pre mňa to je len hypotéza uh, Saska s Korčokom na, na čele. A tých hypotéz tu môžeme vytvoriť akože koľkokoľvek momentálne, a, ale bude sa variť z vody. Pretože ja mám pocit, že okrem iného, okrem toho, že množstvo strán sa tu nevie úplne jasne vymedziť a zadefinovať, tak uh, aj politici ako keby zabudli odpovedať uh, na otázky. Či už novinárov alebo aj verejnosti. Proste je tam strašne veľa balastu a rôznych hypotéz, ale nič konkrétne a hmatateľné. Nech sa páči ďalšie otázky. Dobre, veľmi pekne vám ďakujeme za účasť na našej tlačovke. Mali by ste dostať tlačovú správu spolu aj s tým spísaným manifestom, aby ste tam mali všetky tie body. Plus teda dnes spúšťame aj nový web s našim novým vizuálom, takže www.strana.jablko.sk, keď budete potrebovať nejaké ďalšie informácie. Tak sa na nás smelo obráte. Ďakujeme pekne.